Slečna, ľad už máme. Dáte si kolu? Ďakujem. Prosím, sa páči. Už viete, čo mi je? Výtery sú v norme. Serológie sú negatívne. Aslo tiež v norme. Bakteriálnu infekciu nemáte. A rentgen je tiež v norme. Doplníme ešte potravinové alergie. Už vieme, čo ste alergická. Ale čo? Na vás? Zavolím. Viete, že máte pravdu? Ste alergická na zimu. Môžem vás vyšetriť znova a hneď? Kolegyňa, môžem si prosím zobrať aj výsledky? Jasné. Ďakujem. Čakám vás na ambulanci. To nejak rýchlo na to prišiel, nie? Veď som vám hovorila, že je najlepší. Wow.